Petra, teraz interaguješ so značkou Nike, ale ani ja, ako signifikantná tvár Nike, nesmiem tvojom šatníku chýbať. Tipnite si, chcela by Petra Vlhová radšej moje tričko alebo moju čiapku? Tipnite si, je alebo nie je toto Petra Vlhová? Tipnite si, či dokáže s bravúrou mne podobnou urobiť 1000 hlavičiek za sebou. Pre krátkosť času sa výsledok nedozvieme, ale tipnite si. Nikoľko. Nečakaný obrat, rečový aj fyzický. To by som netipoval, čo dnes tá filmová technika dokáže. Petru Vlhovú vo svojom prirodzenom prostredí vám prináša Nike. Tipnite si. Tak vidíš. No chytil som. Stupnica víťazov. Ale pučiny to nie je. Tuto reláciu vám prinášam ja, Laco a dúfam, že aj Nike. Tipujem. Nike je tipovanie. Ja si myslím, že sme si mentálne sadli, boli sme si takí komplementárni. A my môžeme odkázať, keďže vieme o Petrinej stupnici víťazov, že pučiny to je. Ale ja by som vám chcel takto vyjadriť skutočne veľký obdiv za tú reklamu, ktorú robíte s pánom Borbélim. Za tú celú sériu je to jedno vtipnejšie, áno, ako druhé. A to, keď povie pán Mašica,